hmotný, lebo to potom má divnú konzistenciu. Mm-hmm. Varili sme takto Bela, takto varila puding. Pozrieme sa, ako to dopadlo. Toto je puding. Ale bejka Bel. Kde bejka? Ale no, ja tiež prevedám zodpovednosť za varenie tohto pudingu. Taký vláčný puding. Vznikne nádherné. Šéf kuchárka. A puding končí ako obvykle v záchode. To bol fantastický puding, to sa ti podarilo.